Dobrý večer, priatelia. Dnes som bol na jarmoku v Leviciach a opäť som tam stretol cintulovcov, ako predvádzajú svoje divadlo. Nie, nepomýlil som sa. Nevolám ich demokrati, pretože to je iba taká maska ich politiky. Volám ich cintulovci, pretože podlo zneužívajú emóciu, ktorú vyvoláva konsolidácia, za ktorú z veľkej časti môžu hlavne členovia tejto skupiny s názvom cintulovci. Ani ja v mnohom nesúhlasím s našou aktuálnou vládou a už vôbec nie som ich volič. Nesúhlasím s aktuálnym nastavením konsolidácie, nepáči sa mi to, ale postaviť celú svoju politiku iba na jedinej myšlienke, že treba Fica vymeniť a nič viac, je úbohé. Vnášajú do politiky rozdeľovanie spoločnosti, nenávisť a aroganciu, ktorú zosobňuje šéf cintulovcov Jaroslav Naď. Takto Slovensko nikam neposunú. Naopak, rozdeľujú spoločnosť a prilievajú olej do ohňa. A práve z takejto nenávisti vznikajú nebezpečné situácie a tragédie, aká sa naposledy odohrala v Handlovej. Preto bude pre mňa Naď a jeho skupinka navždy len cintulovci. Povýšený, arogantný a odtrhnutý od reality. Čo dokáže Jaroslav Naď a Eduard Heger, nám už raz dokázali. Chaos, panika a štát v rozvrate. A samozrejme je tu aj ďalší člen cintulovcov, Ľubomír Galko, ktorý otvorene tvrdí, že ľudí s iným názorom netreba len umlčať, ale aj zatvoriť. Takáto politika patrí do diktatúry a nie do demokracie. Toto je ich nová politika, plná nenávisti a povýšenosti. Ani ja nesúhlasím s aktuálnou vládou, ale cintulovci nie sú žiadna alternatíva. To je ešte horšie ako to, čo tu teraz máme. Alternatívou sú iba noví, ničím nepoškvrnení ľudia, ktorí sú nevydierateľní. A takí ľudia sú napríklad aj v slovenskom hnutí obrody.